Zdravím všetkých kolegov homeopatov. Touto cestou by som vás chcel pozvať na zahraničný webinár, ktorý sa uskutoční už v najbližších dňoch, a to 27. a 28. apríla. Na tomto webinári by som chcel hovoriť o liečbe autizmu a duševných porúch. V sobotu by som chcel venovať liečbe autizmu a úplne novej skupine liekov, ktorú používam pri liečbe tejto poruchy, a to sú paprade. Mohli by sme povedať, že paprade sú veľmi dobré lieky pre ľudí, ktorí majú problém fungovať v dnešnom svete, pretože je plný zmien, je príliš rýchly a nepredvídateľný. Ľudia, ktorí potrebujú paprade, majú však radi rutinu, nemajú radi zmeny, majú radi určité pravidlá, ktoré nechcú, aby sa porušovali, a majú veľký problém, ak oni alebo niekto iný tieto pravidlá porušujú. Títo ľudia majú sklon potláčať vlastné emócie a nebyť v kontakte s nimi, pretože sú pre nich príliš komplikované a preto majú tiež problém porozumieť emóciám druhých ľudí. Preto je to tiež veľmi dobrá skupina liekov pri liečbe Aspergerovho syndrómu. Chcel by som prezentovať lieky z tejto skupiny. Ide o úplne nové lieky, ktoré väčšina z vás pravdepodobne nepozná. V nedeľu by som chcel hovoriť o inej veľkej skupine liekov, a to sú matridonálne lieky a lieky z mliek. Tieto dve skupiny liekov používam vo svojej praxi úplne najčastejšie, hlavne pri liečbe duševných porúch, a to predovšetkým pri úzkostnej poruche a pri depresii. Budem prezentovať prípady lieku placenta, plodová voda, pupočná šnúra, oxytocín a folikulinum. A zároveň by som vám chcel ukázať niekoľko prípadov z málo známych mliek, ktoré v praxi používam, a to sú lac orictolagus, lac suilinum, lac caprinum, lac glama. Uvidíme, koľko budeme mať času, ale rád by som vám ukázal čo najviac prípadov vo svojej praxe. Seminár bude tlmočený do niekoľkých jazykov, do angličtiny, maďarčiny, francúzštiny, poľštiny, ale budem tiež rád, keď sa pripojí aj niekto iný z rôznych kútov sveta, napríklad aj zo Srbska. Majte sa pekne.